Cyrus, po celém budeš oné natáčať, jak budem naviakovať. Ani neviem, aké bude takéto. On takéto brlohy natáčaš, ale nás nie, čo? Akože, nie? Nás iba fotil. Tak to bude, neboj sa. No, Veď s vami mám 10-minútové video z Cisovca, čo som naviakoval v tom potoku. No, natoč, ako nejde Vince. A idete do Rumunska? Neviem. A Jano ide bojovať? Musíte, čo ja tam budem robiť? Ja nepôjdeme asi. Tak sa ďal vyjde. No, No až nie. zase Pôjdeš klam. sám. Pôjdeš sám, Cyrus. Ak nepôjde Miro, tak to... Tak čo? Na čo tam A máš? Miro určite nepôjde. Prečo? Lebo mu poviem. Budem ho fotiť. No. Neboj sa, ja sa odkúpim. Jano, prečo ideš tady? To už natáča? Lebo chceš tady, nie? Ale sa ide naviakovať. Však nejde tady. Poď, ale tady vyjdeš, Jano. Tady vyjdeš, Jano. Tady. Aj naviak si dotiahol. Počkaj, teraz si nás pravi nepochopiteľný. Ja som myslel, že toto vyjdeš, ty pičiak, tak si mal ísť tady, keď nie. Prečo ideš, Jano, tadiaľ, veď tadiaľ vyjdeš? Ale pohľadal, ja som nepoužíval po rok. Netáraj, pred chvíľou si odťahal. Tak na čo rozbehal? Ja tadiaľ si mohol výjsť. Ty si ho mal šetriť na kokočkejšie Nech si vedieť, ako idem vykrikovať celý deň, že si nevyšiel. Dám sem blíž, nechoď ďaleko zbytočne. Už pôjdeš. Daj mu o to jotu moju. Nie, Maroš. A kde to dávaš? Povedz, tak ma ho zabije to, tá kučňa. Hore o ten strom. Hore, tam. Á, o 2 metre vyššie. Do zdravého. No dobré, poďme na bok. To bolo pekné ináč. Poďme na bok, lebo ja nemám sa. Hezké. Nerad sa bočkám za mnou. No sadaj už nuje. Paťo, ty tu máš signál? To není môj mobil. Ty mohol dať na Tandreja ešte. A poťahováš hore. Môže? A kde? Keď ho mám v ruke? Počúvaj, vy na tých ťažkých tortách ste ti zrovnali, už tu ani skladík není. Dobre. A čo tam bol dačo? Hej, tak ja som skočil presne hore. Hej. Aký skladík? Bol tu takedy, no ale 2 torty prešli, teda 3. Jedna ľahšia, 2 ťažšie. Počúvaj, za nami už len oný grader a rovno finisher. Si na čom išiel Peťo hore? Dvojkou. Ale výko, to ti veľa robí. Mne napríklad vidíš, ja dvojku to... Nie, stojí na výka. Ja nemám točky, aby som išiel, že nemám točky. Dvojka je z toho blata. Takže jednotka a dvoj bol 10.